krásne. Nie? Netopier. A nemá náhodou spať teraz? Čo, Janko, to si ho zobudil, dúfam, poriadne, aby letel vysoko. Dobre? Super. To nebol, Saška nebola ešte, poď Saši. No, pozrite, tu máme obrázok, to je jasné. Čo tam je? Pes. Pes. Je lietať? Poď, ty ho naučíš, že? Bola by som pekná? Pozri. Čo povieš? Áno. Čo to je, z jaké rozprávky? Morská víla. Máš ráda morské víly? No, musíš ho naučiť ešte. Ale vidím, že jej to pôjde. No, Marek, poď. Môže byť? No a tohto sa nezlatnite teraz, Šarkana, že ja ti pomôžem. No, čo to je? Lev. Pozri sa, aké zubiska. Dúfam, že to ani na jedného neskúsi ten lev. Jasné? Musíme ísť ďalej od seba, že? Dobre, Marek. Peťko, poď, tu máme ďalšie zvieratko. Ej, orol, ten musí ísť vysoko. Ten musí ísť vysoko. A sova. Není to orol, pozri na zobák. Není to. No poď. Aj žalka, my sme to robili minulý rok, tak že sme zastúpili do rady. Ten bude mega vysoký. No a toto čo máme? Slniečko. A čo máme teraz? Slniečko alebo mesiači? Mesiačko. No ale teraz pozri, máme čo? Slniečko. No, tak ešte nechceme ísť spať. Chcete ísť spať? Áno! Áno? Nebude šarka, bude tma, aby sme vás nevideli. No, opatrí si postoj. Linda, poď. Poď ukázať svojho šarkana. Linda má akého? Takého dúhového. Tiež by mohli taká dúha na oblohe, že keď prší? Páči sa ti taká dúha? Pekná, že? Super. No, koho sme tu ešte nemali? Ja. No, poď. Linda. No, a tento je veselý, Šarkán. Vita, odsaď sa. Pán, či po pozdáme tú rozprávku? No, ale tam už si nevidel tie rozprávky. Pán, či to čakáte? Čakáte. Už to je, čo to znaké. Áno, perfektne. Pán, či to sa vytratilo všetko vyletie. Sa mu to dátilo. Pani učiteľka, potom budeme na tým maturovať. Budeme ja rokov celý, aby si dali. Tak o toto, no však to bude podľa mňa. Ale všetci to majú aj tak krížom nejako. A tak by sa to dalo, že jedna pozrie, že jedna ďurka, druhá, tretia. To sme skúšali. Máme dosť veľké ihrisko, nie? Ale vidíte, že máme dlhé chvosty, dlhé šnúry a tie sa nám ľahko môžu zamotať. Čiže musíme ísť ďaleko od seba. Áno. Vidíme. No vítaj, ak pani nepozdraví. No ďakujem pekne, že ťa vidím tu, ani neviem, že mám zákon. Thank you.
Vlastne ma... Super. A to je jedno, aspoň máme zábavu. Áno. To neváži. Mne sa leží o výške, ale záleží o tom, že ako máš zábavu. Hore, dáva pozor! Nechutná! Čau. Hore. Ja idem radšej, idem to zatieť. Dobre. Come on.
čo? Nechci ísť dole, že? Chcela letieť. A čo si chcela povedať? Ja som chcela, no, może się to zapraszać.